Čiže già Andrej, Giano 9 po 10 serija, 10 serija, Sanskrit Kamas, zachovinel, Ješua, te zachovinal, te plninal z lásky kio Ješua, te vrskere prikazania, ano Ješua kamolo zakladu stereo, sa penole Biblija, u zakladu sa ne tiro čilpena, no Ješua Mošija, u prikazania le te vrskere. Zoske. Kurko kračina sa no lise brejom Židom 4. kapitola, 4. kapitola, Đanavu te môj bucar, ovaj 3-4 kurke palo sa. Đanavčane 7. alebo 8. kapitolo de aj začíňam. Savi? 7, na. Palo dali kandale sedmička za chudáha uđaha džene 11, ale angalo da, carko da inko da slovo, zapeno, lebo aj nám sa zvestovalo evangelium ako aj tamtým. Ale tamtým neosložilo slovo zvesti. Čiže evangelium min ano slovo Božie. Oda slovo Božie te džaha, či váha peršo, či Andrej, evangelium, zjavenie Jana, 19. kapitola, od 11. veršu genava do 16. Utikeno i soda in slovo Božie. Videl som otvorené nebo a v ňom bieleho koňa. Ten, čo sedel na ňom, sa volá verný a pravdivý. Súdi a bojuje ako spravodlivo. Jeho oči boli ako plameň ohňa. Na hlave mal mnoho diademov, napísané mal meno, ktoré nepozná nik, iba on. Oblečený bol do plášťa zmačaného krvou a jeho meno bolo čo? Slovo Božie. Slovo Božie. Čunen kodajem kodal, tu meni mađanenoj kodajno da slovo Božie. Ale džadu jeden. Nebeské vojska ho sprevádzajú na bielých koňoch. Oblečené do bieleho, čistého kmetu. Z úst mu vychádza ostrý meč, aby ním bil národy. Bude nad nimi vládnuť železnou berlou a sám bude šlápať list svinov rozhorčeného hnevu, všemúceho Boha. A ja našem soberom, na plášti a na bedrách má napísané meno kráľ kráľov a pán pánov. Čiže kto je ten slovo Bože? Ješua Mašia. Slovo Bože, kadajno Ješua Mašia. Od Genesis do zjavenia Jana. Prvý a posledný. Začiatok a koniec. Ovino slovo Bože. Utečivea slovo Bože uže. Slovo Bože šinen. Slovo Bože ino Ješua Mašia. Utečivea Androjan, Evangelium Jana, 1.1. Či on rekavke produj. Upravo to dávajte. Či Jan 1.1. Kada či zjavenie Jana. Presne. O slovo Bože sa gendžama do zjavenia Jana. Slovo Bože ino Ješua Mašia. Slovo Bože. Slovo. Ola Ledevleského. Biblija. Šunem. Odajima ovo Ješua. A kada penal Androjan. Šunem so penal Androjan. A da sađanem. To je džano. Šunem. Na počiatku bolo slovo. A to slovo bolo u Boha. A to slovo bolo Boh. A to slovo bolo Boh. Slovo Bože. Bolo v kom? V Bohu. Andreleské rovnonosť. Na počiatku bolo slovo. Čiže aké slovo? Slovo Bože. A kto bolo to slovo Bože? Ješua a Mašia. A kada Ješua a Mašia slovo Bože, už sova kerča slavo slovo Bože. Slovo Bože. Či Ondrej kade pale, kajo Jan, či Viata Mojžišova, žiteľe, 18. kapitola, 18. verš.
Čujem, kada Pavle povedal slovo Bože, zbudím im proroka, ako si ty, spomedzi ich bratov. Do úzmu vložím svoje, čo? Svoje slova. Aké slova? Slova Božje. Slova Božje. Što nam Pavel steđao? Što da im opravo evangeliju malo Ježiš Kristus. Koji no dan? Slova, a on im pove všetko, čo mu prikaže. Všetko, čo mu prikaže. Slova Božje. Što nam slova Božje Ježišovi Kristovi. A kada čim kade Pavle, čim Žalm 48 až 10. Slova Božje. Što nam? Vysoká zima sa Ježiš Kristus, usová sa Ježiš Kristus. On bol živá Tora, Tanach, bez pena. Čunem, kada penalo o žalmista, andalo žalmista vakeralo Duh Sveti. Da samo Duh Sveti sa odam. Tedy som povedal, ja prichádzam, vo zvitke je o mne napísané, že mám čo robiť? Plniť tvoju Bože. Plniť tvoju voľu, to chcem Bože môj. Čuj, vo svojom vnútri, ano Ješua, ano leske rodilo sovacu, vo svojom vnútri mám tvoj čo? Zákon. Ano le Ješuaske rodilo haso, le devleske ro zákonu, skada 10 slov. Miluj Boha, miluj bližného. Čuj, vysoká zima, slovo Bože sa znamená. Radostne som oznámil, spravodlivosť. Čo? Spravodlivosť. Čo vám musíme byť? Musíme byť spravodliví? Amen. Musíme byť spravodliví. Vo veľkom zhromaždení. Nezavral som svoje ústa. Jehova, ty to vieš. Nenechal som si tvoju spravodlivosť pre seba. Rozprával som o tvojej vernosti a o tvojej spáse. Neutajil som tvoju milosť. Tvoju milosť a pravdu. Čiže neutajil som tvoju milosť a pravdu pred veľkým zhromaždením. Čiže čo bolo to slovo? Co vykáda slovo Bože? Jan 1.1, to slovo sa stalo telom. 5. Mojžišov 18.18. Proroka vám zbudím ako si ty, čiže Ješua Mašia, a do jeho vnútra, do jeho úst vložím svoje slovo. Slovo Bože. Slovo Bože. Kada Pavelo Ješua penal, ano žalmista penal, Mekeno, o žalmista vakero proroctvo i soamla, što kazima o Ješua. O Ješua avlja ukazima presne kada. Zákon Boží. Milovať Boha a milovať bližného. Čiže čo je to slovo Bože? Kto je to slovo Bože? Ješua Mašia. Amen. Vakana, kada mu kade slovo Bože, vakana kade džači list Židom Hebrejom 4. kapitolu. Štvrtá kapitola, perša čím druhý verš. Druhý verš. Aký? Veď aj nám sa zvestovalo evangelium. Evangelium? Veď som da hino da kahino oda evangelium. Veď čapenes Ježiš Kristus ima sami šte. Veď čapene a Ježiš Kristus ima danes evangelium. Na! Ježiš Kristus je slovo Bože a evangelium je zahrnené slovom Bože. Čustovské. Evangelium zvestovalo evangelium. A čo sa nám zvestovalo? Nič čapen Ježiš, aleluja, amen, ima sami špět. Amen. Láska. Zákon hovorí, miluj Boha, miluj bližného. Milovať. Rovnako ako aj im. Ale im počujte čo? Slovo. Im počujte slovo. Čo? Božie slovo. Im počujte Božie slovo. Čo urobilo? Neosožilo, lebo aj keď ho počuli, vierou s ním nerastli. Amen? Soker čo kresťanstvo? Kada presne da žive im. Ano svetosť, ano kresťanstvo, kada práve. Bo práve la vieraha, i tu páča sa no Ježiš Kristus, la vieraha kame ste baro, ale sár kame ste baro.
nišća pirea, koda, hej, same. Na, lavjeraha kame ste varo kaj, a ne spravodljivost, a ne svetosta, a ne dobrota, a ne laska, a ne trpezljivost, a ne milosrdjenstvo, a ne všemomuco del, a ne zakonost leskero, lebo leskero zakonost u Slovo Božje, u Ješua a Mašija. Čiže džaha telede, džaha cirde džiandre sedmička. Ode cirde sedmi. A de? Čiže presne, abo cirde od šestki. Čiže, ak teda trvá možnosť, aby do niektorí vošli, a pretože tí, ktorým sa evangelium zvestovalo ako prvým, či ne, evangelium sa zvestovalo prvým, kým? Ležidenke. Kaske ležidenke prepúšťa. Prvý forhasko židus. Coský no židus? Lebo spása prichádza zo židov. On lenge sahas dinu, a menge nahas niž dinu. Sa lenge has, lenge bezvesni čo evangelium peršenke. Uđane su kerđa u kresťanstvo. Aver evangelium glašine. Oj nakon da evangelium so peskazima so delenge, prepušćale židenge, vi voleni narode devleskero narodos. Vi volime narodos. Lenge peskazima so evangelium peršenke. Ave ne vizmuma, dinjame ne o evangelium ne vizmuma. Rušinale ne vizmumu o zakonu zle devleskero. Rušinale milosća o zakonu zle devleskero. Šaj? Nadobnost. Coske nadobnost. Ježiš Varino, Matúš 5:17. Nemyslíte si, že som prišiel zrušiť zákon alebo proroku. Amen? Nie. Prišiel som všetko naplniť. A naplniť znamená v inom preklade žiť život plnosti Boha. Ja vám ukážem, ako sa má žiť. A ako naplniť celý zákon. Miluj Boha a miluj bližnього. Apke naplniť o Ježiš. Sokerđe o kresťanstvo. Ide evangelium kazime. Ide evangelium. Coski ide evangelium. Čim onda? A nekadi se račim. Galančanom 1. kapitola 7, 8, 9, 10. Upredrže od 6. Čudujem sa. Ču sa menalo Pavol. Čudujem sa. I nada živjada, medikava da žive presnjada, a ne calo kresťansko spoločenstvo. Čudujem sa, že od toho, ktorý vás povolal Kristovom milosťou. Kristovom milosťou. Milosťou ste spasení skrze vieru Ježiša Krista. Milosťou, Kristovou milosťou. A kana je Kristova milosť, alebo tu keď te kazino iné evangelium. Šajelka da? Iné evangelium. Te peršo penča kode, oj peršo pes lenge zvestinže upravo evangelium prepušťa. 10 slov. Miluj Boha, miluj bližného. Toto je evangelium o našej spase. Dobrá zvest. A kana džalpenalo Pavol Galantianom 1. Čudujem sa, že od toho, ktorý vás povolal Kristovou milosťou, tak rýchlo prebiehate inému evangelium. Čiže hináver evangelium. Kazine no manušavine evangelium. No kazine. Ima diko Pavel kode. Kode u Pavel džiđina nađana ovaj do roku. Ča odhanjina ovaj do roku 70-80. Posledno apoštolo Sasojan. Ovdje džiđina Pavlo 100 roki buterna. Ovas posledno. O Pavel kode akanadik. V roku penava mi je 50. Čiže 1925, 1975, 1790, naože, 1975 rokov pálal, a kana menkade, a kana kerem šneka, 1975 rokov pálal, o Pavlo penalo im ovde peskazila skada. Predstavujeme si kada? Kaj si verš? U amena da živea. Pundave se Biblija, upenal tuke, kadetko Pavlo upenal upozornjinom. Čudujem sa, že
Od toho, ktorý vás povolal Kristovou milosťou, tak rýchlo prebiate iným evangelium. Oacă așa s-o până. O manușa ca zine în evangelium. Ne pesche poză. Și un miște. In evangelium. Oacă ne până o Pavel și s-o până la nugalan. A nugalanteană un cana să-i soase galanta. Sami pohane. Sa pohane. Sa pohane. Și s-o până la Pavel. In evangelium și agnet. In evangelium și agnet. Acă in evangelium. Totuși. Pretože tým, ktorým sa evangelium zvestovalo ako prvým. Kada povedal Pavol, iné evangelium nie. Okrem toho, čo je tam napísané. Iné evangelium. Však nie. To iba šur. Niektorí z vás znepokojujú a chcú prekrútiť. Čo? Kristovo evangelium. Šuné? A chcú prekrútiť Kristovo evangelium. Ko prekrútiť ale Ježišovské evangelium? Kresťani. Záve kresťanov pastori. Pastora sú kazine na nezákonnosť. O zákonnosti no právo evangelium. Je Tóra, ale devleskiri. Na nás. O iné právo evangelium. To slovo sa stalo telo. Božie slovo nie je Božie slovo. 1. Janova. A ne 2. kapitola Sobeno. Slovo Bože. Penovo Ješua Kavke. Kogo dolikeralo prikazania ovino Andreleste. Co ste Andreleste? Bo ovino da prikazania. O slovo Bože. Šunes. Ale peno kolasu na dolikereno prikazania. Na neandelende pravdy. Nijednom pravdy. Sú no proste nie sú v pravde. Sú v lži. V lože. Ano Evangelium Jana 8. kapitola peno kavke. Evangelium Jana 8. kapitola peno kavke. Pro Satan. On je otec lži. V ňom nie pravdy. Čo ne? On je otec lži a v ňom nie pravdy. Čiže Satan od počiatku len klame a v Satanovi nie je zákon. Čiže on je bez zákona. Bez zákona znamená, môže žiť ako chceš. Žiť. Toto je. O tom to je. Iné evangelium. Ale keby keby sme my, alebo aj anjel z neba, hotovo, anjel z neba, Džanej, kojno anjel z neba? Ako anjel z neba? To prišiel z neba? Samotný Satan. Zvestovali iné evangelium namiesto toho, ktoré sme vám zvestovali, nech je prekľatý. A čo to znamená byť prekľatý? Prekľatý si tedy, keď ty hreši, keď ty porušuje zákon. Ty si vtedy prekľatý. 5. Mojžišova 27. 28. kapitolu. Požehnanie ti prinášam a prekľatie. Požehnanie, keď budeš plniť Boží zákon. Moja hazda ovazovi, ano Ježiš Kristus, skrze Ducha Svetého, už dnes neplnilo zákonnosť. Na ne tu vyhovárka, na ne tu te, proste na ne tu šanca te penálna. Lebo Božie slovo hovorí, že áno. Amen. A prekľatý budeš vtedy, keď ty budeš porušovať Boží zákon. Toto je evangelium. Evangelium zvesti. Čiže džava durede. Kade cirde durede. Ako prvý pre neposlušnosť nemožný. Čiže prečo nemožli do zasľúbenia zemi? Pre neposlušnosť. Boh znova určuje iné dnes. Boh znova určuje iné dnes. Palo 2000 rokov, napalo 2000 rokov, ale palo 4000 rokov. Palo 4000 rokov, undáve sa Biblia, upenom tukého dala da žive. Dnes, keď počujete jeho hlas, ma nezatvrdujte svojich srdc. Hotovo. Boh znova určuje iné dnes. Keď po toľkom čase hovorí ústami Dávida, Žalm 95, od 3. verša do 10. Presne kada oderinul. Ako už bolo povedané. Kde bolo povedané? Tam na púšti. Tóra, na nás. 5. Mojžišova, 3. Mojžišova, 2. Mojžišova. Dnes, keď počujete jeho hlas, sopenal, nezatvrdzujte svoje srdce. Čiže nezatvrdzujte svoje srdce. Ideme. Zase určuje iné dnes. Čiže tečivea, ti odre, 5. Mojžišova,
5. Mojžišova. Piata Mojžišova, 30. kapitola, od 30. kapitola, 30. verš. Od prvého verša. Prvý verš. Prvý verš. Keď sa na tebe splňa všetky tieto slova, slova, paleva keram slova, slova. Požehnanie i kľadba. So keď Ramano Galantianom? Ojte, kaj aver angelos aula dalo nebo, zvestilo aver evangelium premko da su aske pendom. Nech je prekľatý. Nech je prekľatý. Laka našim sopenom. Tieto slova, požehnanie i kľadba, ktoré som ti predložil, a ak si ich vezmeš k srdcu medzi všetkými národmi, medzi ktoré ťa zaženie Jehova tvoj Boh. Ak sa obratíš k Jehovovi, svojom Bohu, a sám aj so svojimi synmi budeš celým srdcom a celou dušou poslúchať jeho hlas, ako ti dnes prikazujem. Šne? Sokadirinem? Dnes, keď počuješ jeho hlas, nezakúľ svoje srdce. Kadepenel, syn mi bude celým srdcom a celou dušou poslúchať jeho hlas. Čo hovorí prvé prikázanie? Prvé prikázanie. Ja som tvoj Boh. Nebudeš mať iných bohov okrem mňa, aby si sa jednal. Budeš ma milovať celým srdcom, celým telom, celou myslou a celým svojim proste bytím, všetkým. Prvé prikázanie. Čo ne? Poslúchať jeho hlas, ako ti to dnes prikazujem. Dnes, keď počuješ jeho hlas, hlas Ducha Svätého. Čo hovorí Duch Svätý? Miluj Boha. Máme milovať Boha? Amen, a? Čo hovorí kresťanstvo? Nie, nemiluj Boha. Nemiluj, no na čo budeš milovať Boha? Veď to, čo za nás urobil Kristus na kríži, my ho nemusíme milovať. Ty len ver, že za teba zomrel a dobre. Amen. Kam te plača na manuša? Ale ohlasa tu kebenol dnes, keď počuješ jeho hlas. Má pán to ilavke sa rúpame prepúšťa. A glaso ste, pane? Dolo prikazuje. Sosky, čádu jeden. Čašil sa pán. Ja, čim kode cirdetele 8. verš, kade? O, kade, cirdetele 8. verš? 8. Kade, čo? Ty sa vrátiš a budeš poslúchať jeho svojho Boha a zachovať všetky jeho príkazy, ktoré ti dnes dávam. Pále, ktoré ti dnes dávam. To dnes, ale z nevyzmú a podplacím. To dnes. Tamto dnes, kode sa jedno. Dnes, keď počuješ jeho hlas. To dnes ti dáva hlas jeho je čo? Všetky jeho príkazy. Toto je hlas Boží. Všetky jeho príkazania. Čas tu rede. Kode, crne. Sorry. Jehova, tvoj Boh, on je požehná každé dielo tvojich rúk. Ploch tvojho života, ploch tvojho dobytka a plodiny tvoje plody pre tvoje blaho. Jehova sa bude z teba znovu čo? Radovať. Ako sa radoval z tvojich otcov. Z akých otcov? Amen. Abraham, Izak a Jakub. Abraham, Izak a Jakub. Inakšie žene sú iba iní, ale duchovno sa znamená Abraham, Izak a Jakub. Amen. Žene. Keď budeš, aká naše zopeno? Keď budeš poslúchať jeho svojho Boha, zachovať jeho príkazy a ustanovenia napísané v knihe tohto zákona. Keď sa vrátiš k Jehovovi, svojmu Bohu,
celým srdcom a celou dušou. Žalozákonníkovského Ješua Penaleské, aké je najväčšie prvé prikázanie? Penalesko Ježiš, ako čítaš, na? Čo je napísané? Prvé veľké prikázanie. Budeš milovať svojho Boha ako? Celým srdcom, celou svojou dušou. Amen? Čiže prvé prikázanie. Druhé prikázanie je tomu podobné. Ako? Budeš milovať svojho bližného ako samého seba. Kaladuj hivie vzrvnuté a ne celý Tóra. Sa celý Tóra od Genesis do zjavenia Jana hinduj. Milovať Boha a milovať bližného. Unikol na kazino. No kresťanstvo bez kazino makam ledeus. Pačáha kada. Tam, keď presodne kazino. O zákonnosť penal šnes. Penal na nezákonnosť, malo zákonnosť. O zákonnosť, keď penal milovať Boha a milovať bližného. Pastori sa ho penal malú zákonnosť. No koho minú? Kasov reprezentinov od apostoli. Kas reprezentinov od apostoli. Jasne. Samotného Satana. Normálne ale satanovského duchu sa nedostali. Pa čaha kada? Uavke Korinťanom, 2. Korinťanom 11. kapitola. On tí, čo oni majú poslušné, majú spravodlivé. Ale Andrej, samotným Satanom se oklamajú. Líča ale menej od láského duchu. Pa čaha kada? Uavke Čo? Tento príkaz, ktorý ti dnes dávam, dnes tento príkaz, ktorý ti dnes dávam. Ješua Mašia, Evangelium Jana, 14. kapitola, 15. verš. Co penalo do Ješua? Koďana. Amen. Ten, kto ma miluje, o Ješua penal korkorošu. O Ješua penal. Soske penal kada o Ješua. Ten, kto ma miluje, bude zachovať moje prikázania. Penal tu nedržal. A ja poprosím Otca, dávam to iného ducha potešiteľa. Čo? Ten, kto ma miluje, bude zachovať moje prikázania. Ale ješuáskere prikázania im chcú. O slovo Božie. Koho si išla? Slovo Božie. Slovo Božie. Suské peno, ten, kto ma miluje, bude zachovať. Lebo milovať Krista znamená toto. Milovať Krista znamená toto. Toto Božie slovo je Ješua Mašia. Milovať ho a milovať bližného. Dve prikázania. Toto je milovať Krista. Zákon, samotný zákon to hovorí. Ten, čo ukázateľis, menom tu menge maleno zákonnosť. Tu meno slovo zimen. Ježiš Kristus sa mňa, o slovo zimda tu men, o ima nikda te na kame zledeus. Pa čaha? Kapke kazina, ale kazina, ale tajomstvo. O manuša saleske pene na men. Užaren diken, čiva si krica jek, ča jek si kam. Tento príkaz, ktorý ti dnes dávam, nie je pre teba nepochopiteľný ani veľmi vzdialený. Kaj kada je na veršos? Rimanom 10. kapitolu, Pavol Paladejn. Nie je v nebi, ani aby si nie je v nebi, aby si mohol povedať, kto vystúpi do neba, aby nám ho odtiaľ zniesol a dal ho počuť, aby sme ho mohli plniť. Kada presne venovo Pavla do Rimanom, ale 10. kapitola. A slovo je blízko teba, v tvojom srdci. Palka dáva, kero Románe, palka dáva. Váš kada kam potežal žiadno nebos. O Ježiš odalo vám nemúkľa, same nemúkľa. Bez korpori sa debre. Kam potežal vaše Ježiš žiadno nebos. Som múkľa, bez kero vám. Toto je Ješua, Božie slovo. On, Božie slovo. Počuť, aby sme ho mohli plniť. Čo máme plniť? Čo hovorí? Čo máme plniť? Miluj ma celým srdcom. A miluj bližného. Toto chce. Nie ani za morom, aby si mohol povedať, kto zájde za more, aby nám ho priniesol. A mohli sme ho počuť a plniť. Veď to slovo,
Veď to slovo je veľmi blízko tvojich úst. Veď to slovo je veľmi blízko tvojich úst. Kada? Čo sa žal povedať? Tvojich úst. A vo tvojom srdci, aby si ho mohol čo? Dodržať. Prikázania Boží. Rímanom 10. kapitola presne na ukávke, môžete nám to vybrať. Rímanom 10. kapitola. Čo sa tam? Čo? Je nám od 3. verša. Rímanom od 10. kapitola od 3. verša. Lebo neznajú spravodlivosť Božiu, hľadajúc, postaviť svoju vlastnú spravodlivosť, nepodradili sa spravodlivosti Božej. A čo je to podradiť sa spravodlivosti Božej? No proste Božiemu zákonu. A nepodradili sa Božej spravodlivosti. Čašu pani žal do jeden. Lebo koniec zákona je Kristus na spravodlivosť každému veriacemu. Lebo koniec zákona je Kristus. A aká na zrušiteľ Ježiš Kristus o zákonnosť? No ne. Srpské penal koniec zákona. Ale miri Biblia penal koniec zákona. A neáver prekladí penal, lebo naplnením zákona je Kristus. Čiže znamená koniec zákona, čiže koniec hriechu. Koniec hriechu je Kristus. Na spravodlivosť, že spravodlivosť môže dosiahnuť každý, kto žije, kto prijal Ježiša Krista. Lebo on zničil hriech v tele. Rímanom 8. kapitola od 1. veršu. Koniec smrti, koniec hriechu. Hriech bol ukrižovaný na Golgote. Koniec hriechu. Pribitý hriech na Golgote, na kríže. Finish, koniec. Lebo koniec zákona je Kristus na spravodlivosť každého. Že každý veriaci, ktorý bude žiť Kristovi Ježišovi, má normálne 100% šancu žiť spravodlivý život. Ale aký spravodlivý život? Lebo Mojžiš píše o spravodlivosti zo zákona. Že človek, ktorý by to činil, bude z neho žiť. Odehy dvojitý význam. Omanuša chapinem človek, kada penal, lebo Mojžiš píše o spravodlivosti zo zákona. Ale spravodlivosť viery hovorí takto. Presne spravodlivosť viery hovorí takto. Toto. Blízko teba je slovo. Ale spravodlivosť viery hovorí tak. Nepovedz vo svojom srdci, kto zostupí hore do neba, to je zväz Krista dolu, alebo kto zostupí do prepasti, to zväz Krista hore z mŕtvych. Ale čo hovorí z viery spravodlivosti? Blízko teba je čo? Slovo Bože. Kade? Sme ho počuli plniť. Veď to slovo je čo? Veľmi blízko tvojich úst. Čo je sa povedal? Veľmi blízko tvojich úst. Ale čo hovorí z viery? V tvojom srdci, blízko teba je slovo tvojich úst. V tvojom srdci, to je to slovo viery, ktoré kažeme. Kode penala na 5 veršos, 10-5 penal, o lesnar kame ste živel. Od Adinja odel, o kolestar kame ste živel na Ješua Mašija. Na ovoj koda penalo i točki zna. O pravo význam nikada. Pijata Mojžišova so penalo Pavla na Rimanom 10. Pravo význam ino da. Ale džaha Pavle na pijata Mojžišova, tenava kera bud. Čiže džate leder, kada se adece dodržava. Dve cesty. A ne vizmu ma hindu i droma, ne vizmu ma tišpenov i droma. Pozri, dnes som ti predložil život, dobro a zlo. Čiže smrť a zlo. Pozri, dnes som ti predložil život, dobro, smrť a zlo. Čo to znamená? Čo Pavel, a ne 2 Korinťanov, Andrej, či 2 Korinťanov, 2. kapitola, 15.
16. verš a 17. Kada? Opavo, Corintianom práve kada Opavo penul, presne kada. Andale Tora kidelami. Što som penul? Pozri, dnes som ti predložil život, dobro, smrť a zlo. Opavo penul šut. Lebo sme Kristovom voňou, príjemnú Bohu, uprostred tých, čo získavajú spásu, aj medzi tými, čo hynú. Spása? Predložil som ti dnes. Život to je spása, dobro, smrť a zlo. A čo hynú? Hynú znamená, presne kada, smrť. Čo ďal budete? Jedným voňom smrti na smrť, smrtím na smrť, druhým voňom života na život. Druhým voňom života na život. Pozri, dnes som ti predložil život a smrť. Ale kto je na to súci? Dal túto otázku. Lebo my nie sme ako tí, čo kupčia s Božím slovom. Žáme sa dají kupčia s Božím slovom. Cinkerem peske, na? Kaz peske cinkerem. Kaz? Nekem. Kupčia s Božím slovom, ale hovoríme šun úprimne, ako z Boha pred Bohom Kristovi, Ježišovi. Očačí pekám z toho. Godeđa pale telede, šun. Ano, pijata moj, šun. A kana šun stopenol, palo da istopenol, šun. Palo da istopenol, samnuli se Hebrejom Židom, šun. Keď ti dnes prikazujem, šun. Aby si miloval Jehovu svojho Boha, aby si chodil po jeho cestách a zachovával jeho príkazy, ustanovenia a právne predpisy. Potom budeš čo? Žiť a rozmnoží sa. Jehova, tvoj Boh ťa bude požehnávať v krajine, ktorú ideš obsadiť. Pal sosteva kero. Palo večno živite. Palo večno živite. Ale kode upede. Čiže dnes, keď ti dnes, dnes, keď počujete jeho hlas, má pan to jilo vo mere. 4:7. Čiže dnes, keď počujete jeho hlas, dnes som ti predložil život a smrť. Večný život a večné zatratenie. Opalkaja pravila Kerelo Pavla do Hebrejom 4. kapitola. Keď ti dnes prikazujem, aby si miloval Boha. Čiže ja da žive penďatko Duch Svetý. Kamle nevle stále ty rejile. Evangelium Jana 14. kapitola 15. verš. Venom prieša. Keď ma miluješ, budeš zachovať moje prikazania. Čiže prikázania znamená milovať Boha. Zákon znamená milovať Krista. Dnes, žalmista dnes, zajtra ima na. A da živete šudes, pundravo ilole da bleske. U te penea i taj sa časnost. Ima taj sa nane časnost. Žane soske. O penea taj sa? Žane sa vam menom manuša. Ušćava taj sa, nek taj sa palu. Palu ušćava taj sa, benava pale aš taj sa. U palu pale, kao ke merlo manuša ne peste kurkuriste. Odele zdinja šanca. Sardinja odal šanca. Bičađa peskere manuša. Penelo Anuel zjavljenje Jana. Vidite ljud moj z Babilona. Vidite on z Babilona. Kaz bičalo. Kazke penelo glaso, kaz bičalo. Peskere anđelo zbičalo to. Usalo anđelo, salandalo njebo, anđelo spamatuke. Se avavri boj mame lodo. Kapke tke pema. Na, sad. Apke saririno. Bičalo peskere manuše. Avke sad bičađale proroke. Avke sad bičađa peskere čas. Akana bičađa peskere apoštole. Akana bičađa peskere služovnike. Uskrzelen deva kero ko? Duh Sveti. Veno te šune se oglasov. Ma pan to ilo. An glaso ste pamli perskog krestjano ilo. Dal kada? Dnes ti prikazujem, aby si miloval Boha. Jehovu. Celim srcom a celou svojou dušu. Dnes. To dnes furtom normálne furt pacinov to dnes sa da žiť.
Boh sa mení. Čaj Benova rekao je to pes meninja. Godadel sa vas prepušća, odahi purano, gadadel sa ogande ne vizmuma da i nemo. Čajela da i kada čače. Venele Biblija čo? Boh sa ne meni. Boh je ten isti kedi. Včera, dnes i kedi, na veky veku. Amen? Amen. O tom to je. Ovaka našun. Čiže dnes znamená Punda o ilu primjenov zakona glede veskana vetiro ilu. Ovako čanja preste čikame dla Ješua Bona. Kada se Irine, šun, svojo Boabi šun, si hodil po jeho cestách. Cestách a zachoval jeho prikazy. Ovaka na čítane onda prva Janov, 2. kapitola, sa ovo veršu zmanču. Prva Janov, 2. kapitola, 3. verš. No šun presne kada? O Jan reprezentínovča kada? A verná. Šun. Podľa toho vieme, že sme ho poznali, keď zachovávame jeho prikazanie. Čiže, ak Benokado Janov da normálne doslovne zreteľné tkepenú, prvo ani dilino proste naština chadov ani dilino. Benokado. Podľa toho vieme, že sme ho poznali, keď zachováme jeho prikazanie. Čiže zachovávať prikazania znamená milovať Krista. Всіка мам'я да живе єгу пенал, каїна не кала християнство када. Ой чекаме леделос. Закона спенал, ча що са дуре держал? Його приказання, що то говорить, познам го, але не заховава його, що? Приказання є кламар, а не днем правди. Що пенчом ти мені? І не кламар. Начива вам до Єшуа. No načíva vám len do Ješua. Uhine čapur kalamara. Soske kalamara, češun. Megenava kadari si kravare so, češun. Kada genava dik, kada? Je klamara. Češun, megenava dole Biblija na mušine stečenu. Evangelium Jana 8. kapitola, 43, 44, od 46 genov. Od 45. Od 45 genov. Ale ja, pretože hovorím pravdu, neveríte. Akú pravdu kázal Kristus? Treba to skúmať. Kto z vás ma usvedčí z nejakého hriechu? Ale ak hovorím pravdu, prečo mi neveríte? Pravda. Čo je to pravda? Sopene, akú pravdu kazal? No pravdu zákona, na? Pravdu zákona. On nám to prišiel vysvetliť, na? Car penala Samaritanka. Ovávľa openka penaleské, užarile Mesiaši Saulom, capnula Menguda, so kama stekera. Význam Tóry, význam Božieho zákona. Čašo, upenala Kanašo 47, čo? Ten, kto je z Boha, počúva Božie slovo. Amen? Ten, kto je z Boha, počúva Božie slovo. Sokenčovano, zjavenie Jana 19. kapitola, 13. verš. Sokenčovano. Kto je z Boha, počúva čo? Božie slovo. A kto je to Božie slovo? Ješua Mašia. Ješua Mašia. Šuna na 43. Sopenov palkada. Šun. Ukodom. Šun. Pretože neznáte moje reči. Pretože nemôžete počúvať čo? Ale moje slova. Vy ste... Amen. Čo sa venalo Ježiš kolene? Vy ste z Otca ďábla. Zreteľné, že opäť znávam do Ježiš Kristus. Vy ste z Otca ďábla. A chcete robiť žiadosti svojho Otca. Chcete robiť žiadosti svojho Otca. Čiže z diabla, diablové žiadosti. Aké sú diablové žiadosti? Aké sú diablové žiadosti? Galatianom
5. kapitola, 17. veršom. Skutky tela a skutky ducha. Ovocie tela a ovocie ducha. Čiže ovocie tela je čo? Presne sa teda. Nemilujúca, zabíjaj, cudoloží, hreš, proste čorke, makam ledevles, u saker, porušine sobota, u čapurketiro, ilo, umerea, keď sa mi tire skutky. Čini jeho voľu, šun, robi žiadosti svojho otca, šun on bol vrahom od počiatku. A nestal v pravde. On bol vrahom od počiatku. Od takého počiatku. Prví ľudia. Adam a Eva. Co penťalenge? Co skepenovkade? On nestal v pravde. On bol vrahom od počiatku. Co kerďa? Kansburdarďa. Nestal v pravde. V akej pravde? Nestal v zákonu Božom. Prečo? Boh povedal Adamovi a Eve. Adam, macha, umerea. Amke odirino, maha bomerea. Co našunde? Oj hale epa, co da čapa. Ale co našunde? Boží hlas, on prikázal gledevleskeru. Umekaš menovade, nestal v pravde, v akej pravde? Ako proste zaroklamiť Adamovo. Peťa naozaj tu je Peťa odel, oj tu te hákale strom ostar berem. Peťo sa tam se na mapača. Co tu menaj se diline? Tu ťa nesamo prefikano koda Satan. To da nek vorede pokošiteli svojim prekada svetost. Onakam ale manuše šťa burte hrešina v te meres. Ničav. Už ťa nesole steri nada žive sa vykerža pasca. Ale pasca pro neveriace, pro veriace. Kerža mek vorede pasca pro kresťana. Malého zákona sa netiro živi pen dosť konec. Žalen soske, soker čo odele Adamova, náš čaduj. Penďaleské odel macha bomerea, sarcháľa penďaleské odela čiade, od aniča Adamavate. Múkale sa odel. Na, dikaz nišťa je, prikázal sa. Macha bomerea, cháľa, múľa. Dikaz, sokerovo prikázal odeleské. Múľa, našunea, hlas Ducha Svätého. Dnes, keď počuje, šunča dnes, Adam. Dnes, leske penča, dnes so šunča máke. Umereja. Múľa. Dike ukade presne, nestal v pravde, čiže nestal v zákone, pretože nie je v ňom pravdy, nie je v ňom pravdy, nie je v ňom zákona. On je bez zákona. Satan je bez zákona. On ti dovolí všetko, čo len chceš. Keď hovorí lož, hovorí za svojho vlastného, lebo je lhár a otec lží. Amen? Čiže ak dáme jedno slovo Bože, ale to leskero, ale ješuaskero, znamená kada? Evangelium o tvojej spase. Tóra, Boží zákon. Nikda me náhľad zákonov samé lepo. Nikda náša náhľad deles. Ale on ťa nenahľad. Izraeliti. Ale Efežanom máme 3. kapitola predal. Ojame sa vás odsuzíme na izraelitovské novosti. Nikda me na zákon. Aka namno Ježiš muľa, avno Ježiš muľa dyňa tu živíme, ojame la páneno slobozniť, ale zákonnosť. Co nikda me na zákonnosť. Se šunoke môj. Co da neskutočné. Keď samý lož. Samý lož Andrej zagarúčano Satan. Kapki kao minele manuši. Nikda tu na zákonu živá sarkamer. Živá sarkamás. Sarna žena zlije. Aka nam primenđala Ježiš Kristus, o Ježiš Kristus tu nos povedame dle zákona, stare tu te nakam zledovi. Tu menđale su tako. Tu da original kada nik su kamerino. Otec lži. Nie v ňom pravi. A ne to je služovníkos. Co naneo slovo le devleskeru. Naneo le devlestaru, no le satanu star bičadom. Le satanu star, oj tamo mu te murdaro, tu tamke sa murdarđa kas. Ladam te laj. O tom to je. Pres. Šukali sme. Čiže avno Ježiš, nikda me na zákonnosť, osloboziť na závod, o Ježiš le zákonnosť, nikda na zákonnosť. No chápine sa. Chápine, na? Chápine, na? Čiže ani dilino na pochod, proste ani dilino nás číta len na chápino.
uša máš pevne. Живе бай, когда ме говорят, живе са опоана са на джане летел, с романа. Опоаната джате вака са откетело. Але християновата джате вака са пема пред ту зруда. Кола са живе са справедливе са послушна на Ježiški, не се ту зруда. Tu letele Satan. Op, живе ме говорят са опоана. Tu джане суда kada им. Живо ме горете саро Сатан, ме горете живо саро Сатан. О Сатан саджан. Проти амари мишленкима, проти тири Гожичо. Сопеа кем да умануш. Вака нашо се знамена затвърдит. Каде чило ме пале? Еврејом 4 капитола. Веќе са джим. Da, e bun. Ime Kintu čovjek. Čujem. Znova, kada je umreo? Dnes, odakle je dnes? Čujem. Dnes, keď po toľkom čase hovorí ustami Davida, ako už bolo povedať, dnes, keď počujete jeho hlas, nezatvrdujte svoje srdce. Čujem. Te pandelo Ivan Vavodov sa znamená, takže, Pijata Mojžišova čím bude? Čím 5. Mojžišova, 28. kapitola, od 15. verša. Čím sa odepneme? Ak ale nebudeš poslúchať hlas Boha. Čiže kada? Dnes, keď počujete jeho hlas, má vám to ilo. Kadečke povedal, ale ak nebudeš poslúchať, čiže keď nebudeš poslúchať na hlas Ducha Svätého, ktorý ti hovorí, hlas jeho, svojho Boha, ani zachovávať a uskutočňovať všetky jeho príkazy a ustanovenia, ktoré ti dnes dávam doľahnú na teba všetky, čo? Tieto kľadby a budú ťa prenasledovať. Som Gendžamandrov, ano Galantianom 1. kapitola. To znamená i prekľatie. Car našu dnes hlas Ducha Svätého, odke panovite plnine sú zákonnosť. Tu sú pande sú ilo anglau presne anglau kada dikes. Ktoré ti dnes cirde kada teledron. Čiže čo znamená? Ale ak nebudeš poslúchať hlas jeho hlas Ducha Svätého svojho Boha ani zachovávať a uskutočňovať všetky jeho príkazy a ustanovenia, ktoré ti čo dnes dávam. Šunem? So da im te pandelo ilo. Umek dureder te džaha, da či onda jano Nehemijaš, mača kade zrna, ale šunem kade zrna. Kavalava, da ne skutoši. Ja, čo? 8. Či Nehemijaš 9. kapitola, 26. verš. Dvadsaťšesť. 26. 26. Ade až. Čuj, som penal kada Nehemija, čuj. No sprečili sa, zbúrili sa proti tebe. Tvoj zákon zavrhli a povraždili tvojich prorokov, ktorých ich
ktorí ich nabadali, aby sa navratili k tebe. Čude, dopúšťali sa veľkého rúhania. Čude sú kadepeno. Megekhoďte. Čude. No, spriečili sa a zbúrili sa proti tebe. Čo sa dajú zbúriť sa proti Bohu? Zbúriť sa proti Ješuovi. Čo sa dajú? Zbúriť sa proti Bohu a proti Ješuovi. Tvoj zákon zavrli kde? Magírinov, tvoj zákon, čo? Tvoj zákon zavrli, tvoj zákon, ale sa stali neposlušnými a sprotivili sa ti a zavrli tvoj zákon za svoj chrbát a poražili tvojich prorokov, ktorí svedčili proti ním na to, aby ich navratili k tebe. A dopúšťali sa veľkých rúhaní. I keď sú taká nepraviaká na penovka da veršus. Zar tu to obracine glede vestar znameno obraćenja od Boha, znameno odvraćice od jeho zakona. U tim padom, te tu muke glede veskero zakona su džazne stare, tim padom tu nek teru ime stocil. Zoski. A ne viznuva Irina presne porada. Ale mek te žaha, Cirdejano 29. verš, Šud, 29. Šud. Napomínal si ich. Šud. Napomínal si ich. Ako? Skrze prorokov. Napomínal si ich, aby sa šud vrátili k tvojmu zákonu. Keď sa dajú sa navrátiť k Bohu. Navrátiť sa k Ješuovi. K jeho zákonu. Šud. Zákonu. Ale oni što? Spíšne, presne od nás vyrinala do Židov 4. kapitola. Cirde kada telede. Meg. Kodaka je Andrej Šeska. Ala. Meg, džatelede. Presne kada jače. Presne kada ode penaldi. Napomínal si ich, aby sa vrátili k tvojmu zákonu, ale oni spíšneli, neposluchali šum, ktorí sa evanjelu zvestovalo ako prvým, pre neposlušnosť nevošli. Spíšneli a neposluchali, keď presne kada penalo Pavla da živia linky. Zar našu nejakada? Merejame ti nebili. Po zákonnosti, keď si kavolo binos. Tu nikda na žene sú ta binos, je naprimineo zákonost a my ti ročili. Čo? Neposluchali tvoje čo? Prikázania a hrešili proti tvojim právnym predpisom. Ktorých dodržiavaním človek žije. No oni vzdorovito mykli plecami, zatvrdili sa a neposluchali. Čiže čo to je zatvrdiť svoje srdce a neposlúchať? Prečím? Presne, kada presne o povodke penala dađim. Evangelium zodalenge as, bialodana gelane zastupeno zem, bo sam porušine na hleskero zákonu, zartke kada penal, neposluchali zákon Boží, prikázania, ustanovenia, upalo Ivanglavo zákonnosť. Rúhanie proti duchu. Zorské rúhanie proti duchu. Čivodej, Zachariáš 7, 11, 12. Kada či? Zachariáš 5, presne kada postavljamo. Zachariáš úplně. Ali kako odeće, crdim kode úplně. Meg. Meg. 7.11. Šun, presne kod akaj hlas Duha Svetého, šunem som penom kazan. Šun, nevenovali mu však pozornosť, šunem nakazan. Odakle na Svirinov presnika. Ste namili.
A keby ste počuli jeho glas, nezatvrdite svojich srdc. Všim sa nakanapilo. McPennell, Andrew, čím Ondrej kada čím Židom Hebrejom, 3:7. Kada zakončina. Šunem, reči jaz sam penenom manušom, ale šunem, neki. Šunem, nevenovali mu pozornosť, mu však pozornosť. Obratili sa, šunem. Kada je vinal peršo kada je na pres? Hebrejom 3:7. Šunem sa kada penul. Preto, ako hovorí Duch Svätý dnes, keď počujete jeho hlas, nezatvrdujte svojich srdc, ako zbúre deň pokúšania na púšti. Círte paletele, mu kazali. Duch Svätý dnes hovorí, nevenovali mu však pozornosť, obratili sa chrbtom a zapchali si uši, aby nepočuli. Aká našu sopenu? Srdce si zatvrdili ako diamant, a nepočúvali zákon ani slova, ktoré im Jehova zástupov poslal prostredníctvom svojho ducha cez dávnych prorokov. Nađana psichapinen tu men sa hovorí kada. Ale da neskutočne. Šunem som presne kada Hebrejom 3. Dnes, ako hovorí Duch Svätý, dnes, keď počuješ jeho hlas, napam to jeho šun. Kada tu keď presne penolo významo leskedy. Cirte valentele. Srdce si zatvrdili. Napam to jeho, iba je diamantos. Makerujte našu nesozákonnosť. Ani slova, ktoré im Jehova hovorí. Zastupo poslal prostrednícom svojho ducha cez dávnych prorokov. A tak živeme čavo vodou preskere slova. Od ducha zadale ste vakerov. Príjmi na zákonnosť, mapman to i vám vodou. Lebo zavrieť srdce pred Bohom znamená nepríjmať jeho zákonov v svojom srdci. Lebo zákon hovorí, miluj ma, a miluj ma, a miluj ma, a miluj ma, a miluj ma až na veky. Toto hovorí. A toto bolo tam, v starej zmluvi. Čiže kada zakončí na modlinen pes. Genen mište Biblija. Genen. Kaj sočači pentru menge njega niko naprema. Uavla doba. Mavel. Kresťana da žive kazinena da veš ovih drženje. Uža dikači jela da žive. Dnes. Dika da veš jela da ovih drženje. Usarna ima sa preknela. Sa odsuzimene soske. A ke sar penel o Ješua na Evangeliju Jana. So penelo da Ješua. Ako bolo zjad nikoho, Noahovi. Noah išiel do koravu a zavreli sa dvere. A čo sa stalo? A koniec novej milosti. Koniec novej milosti. A vtedy sa ukáže, lebo oni už dobre budú vedieť, že kam idú. A všetci dobre budú vedieť, že čo? Že prehrali. Ale my budeme stať. Sion, ten vrchný Jeruzalém, Sion bude stať. Lebo Sion znamená to Ješua, Božie slovo. A čo prišlo zo Siona? A zo Siona vidie čo? Zákon a slovo Jehovové, ktoré bude nás čo? Učiť a vedieť nás o akých Božích cestách. Čiže mene kvartu, mene šalom, mene Jehošua, Mašia. Amen. Čiže zakončina o požehnanie. Moj ďalej modlitba zakončina. Dáme kdo džá. Dáme čajerovský čaje sedmička. Dáme kdo džá. Je kapitola čajerovský den 100 roky. Čiže čas. Požehnanie. Kao ke będzie odał te pożegnina z Leskere Marusze. Co patrza na Andrzeja da. Sai patrza na do Kereaka da. Odał tu pożegninu. Niech da tu nam ukela. Furela tu, wurtkela, ča mište.
na veky vekov tkelamište. Umeka Allah ulalate mekano večno živipen, vode tu na večne, tam nebude plač, tam nebude hlad, tam nebude nič, len sa bude celý život radovať s Pánom. Čiže nech ťa požehná Jehova a nech ťa ostriha. Nech dá Jehova svieti na tebe svoje tváre a nech ti je čo? Milostivý. Nech postrihne Jehova na teba svoje tváre a nech ti dá šalom, mene Jehošua Mašia. Amen.